Zaslúžené. Napíšte mi. Kláne mi napíšte, či to je zaslúžené. Ale ja si myslím, že akože... Nemôžu byť takéto zase kokotiny. Nemôžu byť takéto proste kokotiny, nie. To mi nevráte, že môžu byť takéto kokotiny, že? Naposled. Čo mám robiť? Čo mám kurva ale robiť? Ó! Poď! Počkaj! Počkaj! Dobre, mu 50! Ó! Ty prasa! Ty prasa! Bang! To bude huge! To bude huge! To bude huge! Ó! Ó! Poď! Ešte jeden do stredu! Alebo nejaký hit all the way! Bang! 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 Ešte! Ó! Ó! Bang! To je huge! To je masívne! To je masívne! To je masívne! Ty kokot! Ty kokot! Škoda, že to je môj lepšie... Koľko to je? 10? Koľko to je? Chalani, viete, čo je ešte masívne? A to je málo, či? Ale je to, 5 to bude minimálne. 5 to je? Poďme. Bang! 10!